Vstúpte do našej Mixzóny. Mixzóna. O športe inak. Dnes večer s Janou Poľovou. Veru tak, aj dnešný podvečer patrí vám, divákom pravidelnej štvrtkovej Mixzóny a príjemnej spoločnosti, ktorá sa vďaka nej zišla. Vítajte. Konečne je tu štvrtok, v Digisporte ho máme radi a nielen preto, že je to už taký malý piatok, však áno, som rada, že sa opäť stretávame, veľmi som sa na vás tešila a o tom, ako sa na vás tešili moji hostia. Ani nehovorím, začína sa Mixzóna plná názorov, postrehov a dojmov z uplynulého športového diania, tak sa teším napríklad na reakciu Stana Benčáta z denníka Plus1 deň. Ahoj. Pekný podvečer. Tak určite, že medzi nami nemôže chýbať Bohumil Stejskal, šéf-redaktor portálu tak určite.sk, v rodnom liste šokujúco uvádzaný ako akýsi Denis Švarc. Ahoj. Ahoj, dobrý večer. No a z moderátorského kresla si to do hosťovského namieril kolega Karol Jakubovič. Vítaj. Ahoj, Janka, pozdravujem všetkých divákov. Ešte raz dobrý večer, páni, rada vás vidím a opäť sa teším z toho, ako sa usmievate, máte dobrú náladu. Predpokladám, že to môže súvisieť, dajme tomu, so včerajším športovým dianím alebo tým futbalovým dianím. Prišli ste si na svoje, užili ste si množstvo futbalových zážitkov. Tak určite. Ja ešte mám úsmev, lebo moje obľúbené družstvo Ligu majstrov bude hrať až o niekoľko hodín, tak... Tak, milí priatelia, samozrejme aj dnes bude o čom hovoriť. Za nami je toho viac než dosť. Užili sme si množstvo športových zážitkov, strhujúcich momentov, ale takisto, bohužiaľ, aj mimoriadne smutných, šokujúcich udalostí. Uplynulá nedeľa sa do povedomia slovenských hokejových fanúšikov zapíše ako čierna nedeľa. Je to veľmi smutné, je to obrovská škoda, ale iste sa zhodneme v tom, že nejaké teatrálne, patetické výstupy asi nie sú na mieste, takisto ani nejaké špekulácie nad tým, čo sa stalo, prečo sa to stalo a ako sa tomu dalo predísť, respektíve či sa tomu dalo predísť. Myslím si, že by sme sa skôr mohli pozrieť na to, aký Miro Hlinka bol, akého si ho budete pamätať. Bol to usmievavý človek, väčšine dobre naladený, aj keď pravdepodobne skôr tak navonok predpokladám, že v rámci svojej práce ste sa s ním neraz stretli. Ako si ho budete pamätať? Presne tak, ako si povedala. Bol to skvelý chlap. Ja som s ním robil veľa rozhovorov. Mimochodom, milí diváci, nezabudnite na to, že naša atraktívna ponuka je vám stále k dispozícii. Stále súťažíme o možnosť pocestovať na zápasy anglickej Premier League, takže sledujte náš web, sledujte náš Facebook a posielajte SMS-ky. Samozrejme, na našich weboch sa dozviete všetko podstatné. Ale vráťme sa ešte predsa len k Lige majstrov a k tomu aktuálnemu dianiu, čo hovoríte na Megašláger Bayern Mníchov, Manchester City. Neočakávali ste trebárs viac golov a vôbec bol Bayern tým zaslúženým víťazom? Zaslúženým bol. To tak aj býva veľakrát, že na úvod... V príspevku sme spomínali aj Diega Costu, ktorý dal za 4 zápasy 7 gólov. Myslíte si, že Chelsea konečne našla po rokoch trápenia a hľadania toho pravého útočníka to, čo potrebuje? Že by to mohol byť práve Costa, kto svojimi gólmi potiahne Chelsea až k titulu? Navyše to bolo z 10 striel, čo je neuveriteľná efektivita. Tak keď sme už taký kritickí, kam teda smeruje slovenský mužský tenis a vyjadrite sa slušne, lebo viem, čo vám teda si mohlo hneď napadnúť. Škoda, že nikde nevidíme, alebo nemáme správy nejakých super talentovaných mladíkoch, ktorí keby sme čakali, že o rok, o 2, o 3... Možno sa ešte niečo na tom zmení, tak neviem, hádam nás sleduje aj Dominika Cibulko, respektíve by potom niekto mohol vnúknuť túto myšlienku. Stará láska nehrzavie, ako sa hovorí. Tak ty to vidíš lepšie z toho. Ja ako žena to viem najlepšie. Pani, ďakujem, že ste prišli, že ste si našli čas. Ďakujem vám za názory a teším sa na vás samozrejme aj na budúce. Majte sa. Ďakujem. No a ďakujeme aj vám, milí priatelia, že ste si nás pozreli. Dúfam, že si nás pozriete aj na budúce. Želáme vám ešte pekný večer, samozrejme v spoločnosti televízie Digisport. Tak teda ešte raz, Slovan Bratislava, Bate Borisov 1-1. Páni, ako hodnotíte včerajšie stretnutie? Ako vidíte šance Slovana Bratislava na postup? Ja osobne som tvrdil pred zápasom, že to bude na penalty, že sa rozhodne v Borisove. Rada by som inak pripomenula, že odvetné stretnutie Bate Borisov versus Slovan Bratislava si budete môcť pozrieť aj na obrazovkách televízie Digisport. Ešte trošku odbočím, respektíve by som sústredila pozornosť na Roberta Viteka. Ten prišiel na trávnik, po pár minútach skóroval. Ako ho vnímate vy? Je práve Robert Vitek ten muž, na ktorom stojí a padá Slovan Bratislava v takých ťažkých alebo podobne kritických situáciách? Bol to výtečný ťah trénera Straku. V sobotu čaká na Slovan Bratislava Fortuna ligový zápas. V Mijave v útorok odvetný zápas, takže nahustený program. Čo si myslíte, ako zvládne tento nahustený program Slovan Bratislava? Môžeme očakávať, že v sobotu uvidíme na trávniku hráčov zo širšieho kádra? Dá sa to určite očakávať. Nakúknime aj do Chelsea, Thibaut Courtois versus Petr Čech. Ako vidíte osud Petra Čecha? Uspokojí sa s postom dvojky ako legenda, možno z nejakej lojálnosti, možno z toho, že už nemusí nič dokazovať, alebo sa poberie niekam inám?
Ja vidím osud Petra Čecha tak, ako som videl osud... Páni, múdro rozprávate, zaujímavo, o chvíľu budete môcť pokračovať. Už sa teším na ďalšie vaše názory a postrehy, ale teraz si dajme reklamnú pauzu. Som si ešte jedno odbehol, ale neberiem to tak vážne, neboj sa. No, na rozdiel od teba to určite vážne berú vrcholoví tenisti, napríklad Roger Federer, napríklad takisto Serena Williamsová, teda tenisti, ktorým sa mimoriadne darilo na turnaji v Cincinnati. Poďte sa tam spolu s nami pozrieť. Dominika Cibulková sa teda momentálne bohužiaľ neprezentuje práve najlepšími tenisovými výsledkami, ale dáva o sebe vedieť kadejakými inými a myslím si, že tiež celkom sympatickými spôsobmi. Napríklad tým, že sa zapojila do Ice Bucket Challenge a nebola sama. Chlapci, zatiaľ vám ďakujem, milí priatelia. My o chvíľu budeme pokračovať. Určite sa vrátime k spomínanej téme, tak navrhujem, aby ste s nami zostali. Sľubujem, oplatí sa. Nie sme už v štúdiu televízie Digisport, sme na našej krásnej terase a vám už iste došlo vzhľadom na to, akú tému sme riešili v tých predchádzajúcich minútach. Prečo? Áno, a ja chcem podporiť pacientov, ktorých postihla už niekoľkokrát zmieňovaná choroba a takisto chcem podporiť aj nadáciu ALS, ktorá sa snaží pomáhať pacientom, ktorých postihla spomínaná amyotrofická laterálna skleróza. Môžeme? Bolo to skvelé vyvrcholenie dnešnej mixzóny. Samozrejme, určite nezostaneme iba pri takomto akte a v našej redakcii sa vyzbierame a určite pošleme nejakú slušnú sumičku, teda aspoň sa vynasnažíme poslať slušnú sumičku práve na konto nadácie ALS. Ďakujeme, že ste boli s nami a želáme vám ešte pekný večer. Dovidenia. Aj dnes sa budeme venovať tým najzaujímavejším športovým témam uplynulých dní, ale ešte predtým by sme v prvom rade chceli vzdať istú úctu človeku, ktorý je pre mnohých z nás, športových komentátorov, moderátorov, redaktorov, novinárov, veľkým vzorom a pre vás, športových fanúšikov, obľúbenou, priam bezkonkurenčnou legendou. Karol Polák oslávil v nedeľu životné jubileum 80 rokov. Synonymum športového komentovania, podmanivý hlas, ktorý nás roky sprevádzal počas tých najvýznamnejších športových udalostí. No a sme skutočne poctení, že tento stále podmanivý hlas budete počuť aj v dnešnej mixzóne. Karolko, dobrý deň, vitajte. Ďakujem pekne za uvítanie, ďakujem za prekrásne slová, ktoré ste povedali na úvod a som prekvapený, odkiaľ máte tieto záznamy. Všetky. No, my sme veľmi šikovní. No, my sme vidím, takí vaši nasledovníci. A ako som povedala, vy ste našim vzorom, tak sa nemôžete čudovať, že sme odviedli takú dobrú prácu. Tak, ani sa čudovať nebudem, dúfam. Alebo budem možno dneska večer nad tým, čo sa tu všetko dozviem a čo mi ukážete. Tak dúfam, že sa budete cítiť príjemne v našom štúdiu. Karolko, ako to robíte, že aj v 80-ke ste plní energie, elánu, dobrej nálady, že sršíte humorom, vy máte vždy plnú príležitosť? Mám rád humor, mám rád ľudí. A... Sledujete mixzónu, tam a dnes taký, povedala by som, legendárny punt. S naším hosťom je Karol Polák. No a keďže naše štúdio je dosť veľké na to, aby sme tu privítali viac legend, tak naše pozvanie prijala aj hokejová legenda, vôbec jedna z najznámejších osobností slovenského športu vôbec, pán Jozef Golonka. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, prajem. Servus, Karolko. Servus, môj zlatý, servus. Verím, že vy ste veľmi radi, že sa vidíte. Vy si určite máte čo povedať, tak ja dúfam, že sa budeme mať možnosť aj ja zapojiť, lebo ja mám taký pocit, že keď vy dvaja sa stretnete, nikoho nepotrebujete, vy si tu pokojne z našej relácie urobíte takú humoristický, hudobnú. No. Vy ste známi aj vďaka niektorým takým veľmi obľúbeným, nazvem to hláška. Myslíte si, že istý Nemec Manfred K. vie, aký je na Slovensku? Vďaka vám, slávny? No nie, ale to ja neviem, vďaka K. Manfred K. Ja to poviem na rovinu, lebo... Stalo to za to. Ďakujeme veľmi pekne, ďakujeme, že ste prišli. Pán Karol, želám vám ešte raz v mene celej televízie Digisport všetko dobré, veľa toho zdravíčka. Nech vás neodpúšťa elán, vaša dobrá nálada, vaša energia. No a teším sa na nejakú vašu pompéznu a veselú oslavu 90-ky. Takto, viete, lekárska veda už dospela do takého stavu, že na svete už neexistuje zdravý človek. Lebo ako sa vraví, že v nemocnici vás vyliečia, len to musíte prežiť. Prídem ťa pozrieť zo Slavíčeho údolia, neboj sa. Tak my sme susedia, pán Golonka, tak to prídem na kávičku. Ja ťa budem chodiť strašiť. No, tak o tomto sa ešte porozprávame po konci relácie. Ďakujem, že ste prišli, pán Golonka. Ja ďakujem za pozvanie, Karolko, všetko najlepšie. No, a ďakujeme aj vám, milí priatelia, ďakujeme, že ste si nás pozreli. Dovidenia aj na budúce.
Je tu šanca, aká prichádza iba raz. Staň sa redaktorom televízie Digisport a vyspovedaj naživo futbalovú legendu bývalého hráča Liverpoolu a Realu Madrid Steva McManamana. Ako oficiálny ambasádor UEFA Champions League Trophy Tour príde medzi nás. Odpovedz na otázku a si v hre o miesto prestížneho redaktora počas veľkolepého víkendu z Trophy Tour. Ktorý deň a hodinu je na námestí pred Eurovea v Bratislave oficiálne otvorenie UEFA Champions League Trophy Tour, ktorú ti prináša Unicredit. A ešte naša rada na záver. Aby ste nečakali v rade, registrujte sa na www.unicredit.eu/champions a získajte tak prednostný vstup Fast Pass. Píšte na Facebook Digi. Čo je veľa, to je veľa. Kevin Durant bez slova opustil prípravný kemp Američanov a na majstrovstvách sveta bude chýbať. Všetko tak bude na pleciach hráča s iniciálmi LBJ. Toho privítalo v Akrone množstvo priaznivcov. Becky Hammonová je v Texase výraznejšia ako kedykoľvek predtým. A nové hviezdy môžu vzísť z basketbalistov, ktorí sa predviedli v Turecku. Pred 4 rokmi odštartoval Kevin Durant pozoruhodnú reprezentačnú kariéru. Patril medzi najdôležitejších hráčov amerického tímu v histórii majstrovstiev sveta a svoj prvý veľký titul si na medzinárodnom poli vybojoval už ako 16-ročný v Turecku. Hviezdy NBA ako Russell Westbrook, Kevin Love, Blake Griffin a Paul George opustili kemp v posledných týždňoch. Mike Krzyzewski má tak pred sebou počas príprav na šampionát ešte veľa roboty. Presúvame sa na turecké palubovky, konkrétne do mesta Konya, kde sa konali majstrovstvá Európy 18-ročných. V prvom semifinále sa stretli Srby s Grékmi. Gréci viedli po prvej štvrtine o 3 body, ale po prestávke poriadne zabrali Srby. Hammonová prepísala históriu, ale na to, že je prvou ženou na lavičke tímu z NBA, sa nejako špeciálne nepozerá. Ako som už neraz povedala, pre niekoho to znie cool, ale podľa mňa je to iba fakt, ktorý sa síce zapíše do histórie basketbalu, ale nič to nezmení na tom, že ma čaká množstvo práce. Prišla ponuka, kde môžem preraziť aj pri mužskom basketbale a je to pre mňa veľká výzva. Ale keď sa pozriete aj do iných oblastí, tak je mnoho žien, ktoré stoja vo vrcholovom manažmente podnikov úplne hore. Skúsenosti z basketbalu mám za tie roky požehnania a verím, že mi pomôžu aj v ďalšom napredovaní. Táto ponuka ma nesmierne teší, ale vo všetkom, čo robíte, musíte byť pokorný. Women went before me to pave that trail, and so I'm really just reaping benefits of all their hard work and labor, and like I said, just incredibly blessed and humbled by the whole thing.